Ahoj, vítam vás pri ďalšom garážovskom videu. Ani neviem kedy naposledy a či vôbec niekedy som sa modlil za to, aby nenapadol do rána sneh. Pretože sme chceli hoci na zimných pneumatikách vyskúšať novú Škodu Octaviu RS 4. generácie v tom top benzínovom prevedení, ale ba čo viac, my ideme hľadať alebo ideme si overiť, či práve toto je najrýchlejšia Škodovka všetkých čias v tej 125-ročnej histórii. Škodovka oslavuje, je to dôvod hľadať nejaké tie modely a zároveň, ak nás pozeráte v premiére, tak je tu súťaž o 3 fľašky špeciálneho garážovského vína s etiketou garáž. Tí sa ju nedajú nikde kúpiť. Ak si počas premiéry správne tipnete, ktorá je tá best of, totálne najškodovka a samozrejme najrýchlejšia všetkých čias v 125-ročnej histórii. Vráťme sa k RS-ke. Áno. Zobrali sme ju na rýchlostnú skúšku, aj keď má iba zimné pneumatiky, teda nie je to úplne ideálne, je 0 stupňov. Nepôjde asi úplne iba o ten najlepší čas, ale možno aj o nejaký ten pocit. Ale ako môj starky hovorieval, vieš, keď sa odvolával napríklad na návod použitia, že píše, vieš, tak píše, nečakaj, otestuj ma, takže aj v týchto podmienkach nebudeme čakať do leta, ideme na to. A zatiaľ tá RS-ka bola výborná v civilnom živote, takže som svedavý, ako jej to pôjde na ostro na našej rýchlostke. Aj ja. A verím, že aj vy ste zvedaví, čo budú znamenať dve magické písmená v prípade najsilnejšej Octavie z rodu RS. To už nie je ani plug-in, ani diesel. Je to čistá benzínová verzia s vydareným štvorvalcovým motorom 2.0 TSI, ktorý má síce 245 koní, ale krútiaci moment 370 Nm poskytuje už pri 1600 otáčkach. Kde končila trojková RS-ka verziou 245, tam štvorkové RSO začína. Ako vidíte, nie je nám dopriaté, lebo 245 som tiež vychytal v zime. Čiže sme vynechali rýchlostku. Teraz sa situácia opakuje akurát s tým rozdielom, že rýchlostky sa nevzdáme. Napokon aj Šulko si zajazdí a budeme porovnávať Škodovky so Škodovkami. Teda podmienky budú rovnaké a nejaká tabuľka časov nás pri 125. výročí Škodovky nemusí vzrušovať. No, alebo aj hej. Vítajte v interiéri. Musím ho naozaj pochváliť, páči sa mi. Pozrite, koľko málo stačí. Brúsená koža, červená niť. A potom mi už ani táto imitácia karbónu nevadí. Je to krásne. Volant nový, jeho ovládanie mi vyhovuje, zvykol som si naň, ale hlavne na omak veľmi príjemný, čiže hmatový zážitok na ruky, ale aj tvarovo, hrúbka, všetko, sedačky, naozaj veľká spokojnosť a musím povedať, že nenapadá mi nič, čo by som si priplatil do tohto auta, pretože všetko mám v cene. Našli sme tu popisku 35 000 aj nejaké drobné, je tam akurát navyše farba a ťažné zariadenie, ale mám Matrixové svetlá, fungujú výborne, mám bezdrôtové nabíjanie, mám vyhrievané sedačky, vyhrievaný volant, všetkých asistentov, proste spokojnosť. Z tohto pohľadu tá cena akože nie je zlá. Áno, kým obyčajne pri iných Škodovkách kritizujeme ceny a najmä drahé príplatkové výbavy, 2-litrová benzínová RS-ka je vzhľadom na parametre a výbavu cenovo výhodná. Teda v rámci Škodovky je cena super. A konkurencia? Ak berieme hot kompakty so samosvorom, tak konkurenti zvyknú mať o pár koní viac pri danej cene. Avšak Octavia ponúka aj vysoký rodinný úžitok. To je pri danej cene a čistých benzínových koňoch a 600-litrovom kufri svojím spôsobom unikát. Hovoríme o najrýchlejšej Škodovke. Na ďalšej strane treba povedať, že oproti tej poslednej veľmi rýchlej verzii 245 sme v podstate identickí údajmi. Výkon krútiaci moment, to znamená 245 koní, 370 Nm a zrýchlenie 6,7 sekundy. Ale podvozok, brzdy, to všetko by mohlo prispieť k lepšiemu času. Ja som mal z RS-ky veľmi dobrý pocit na cestách. Prišla mi veľmi pohodová. Komfortný podvozok, vôbec nie taký ten športovo kostitraský, proste paráda. A podľa cenníka myslím, že tu nemám adaptívny podvozok, ale ten klasický. No dobre. Takže, 2. Ideme na to?
Cink, časomiera zopnutá a 2 liter v plnej forsáži. Maximálka na rovine tak zľahka líže hodhečovské hodnoty, ale silné brzdy sa nemôžu oprieť do pneumatík, lebo tým je aj v tejto zime príliš teplo. Vidím, že toto bude boj s pneumatikami a možno si ich neodpálim na prvom kole. Skúsim ísť tak plavnejšie, pretože mi potom neostane nič. Správna analýza a pekný prejazd prvého slalomu a celkom odvážny nájazd dozadu. Toto je pasáž, ktorej podvozky obyčajne kapú a ABS panikári. To však nebol prípad Octavie. A aj toto bol pekný výjazd. A ďalšie rozumné zistenie. Takže skôr musíme brzdiť a to už niekde asi tu. Áno. To bolo lepšie. Tento nájazd bol dobrý. Ale... Neviem, neprišiel som na to, ako deaktivovať ESPčka, trošku s ním bojujem. A aj s kuželmi. Ale správna taktika. Ak sa nedá oprieť do pneumatík, treba skracovať dráhu. ESP si robilo svoju prácu a rešpektovalo aj zásahy samosvoru VAQ. A každým kolom sa Šulko zlepšoval, hoci pocity mal všelijaké. Brzdí ma to v zákrute. Áno, auto vedelo, že takto sa treba správať pre dosiahnutie času. Ale čím viac ESP rešpektovalo gumy, tým si Šulko viac sťažoval. To nejde. Buď prídeme na to, ako to vypnúť, alebo môžeme ísť domov. Musím prejsť cez kužel, lebo inak nemám šancu dať nejaký lepší čas. Čím viac začala dobrá nálada Šulka opúšťať a čím viac nadával, tým auto lepšie jazdilo. A padol aj tento čas. A ešte jeden podstatný rozdiel oproti plug-in hybridnému RS-ku. Do tejto jazdy nám repráčik nevyhrával. Ak by sme mali počítať s tým, že to ESPčko zasahuje, tak by to chcelo oveľa čistejšie jazdiť a nedostávať sa do tej zóny, kde to začína vlastne zaberať. A začína mu kradnúť výkon. Už som ten slalom držal za chvost, nie za rohy. Že už na poslednú chvíľu som to točil. Nemal som to tak vytribené dopredu, že by som to tak krásne triafal. Takže zoberieme tých 1.5. A teraz je najvyšší čas zadefinovať novú Octaviu RS. Čo znamená táto skratka v neplug-in hybridnom vyhotovení? Ja som mal pocit z cesty a to sa v podstate potvrdilo, že je to rozumne sportovní. Rozumne sportovní? Tak ako, aby aj na tej ceste bol trošku poriadok a aby bola bezpečnosť. Na mne sa také tuhé zdalo. Všetko tam je, len trošku máš zviazané ruky. Porovnávať časy zimných pneumatík s konkurenciou na letných by nebolo rozumné, ale Octavia sa k tomu postavila ozaj statočne. Čas 1 minúta 5 sekúnd aj 15 stotín je zhodný s týmto autom. Súčasné Polo GTI tu pretekalo na letných pneumatikách. Navyše Volkswagen Polo GTI má motor rovnakej koncepcie, síce o 45 koní menej, ale aj takmer o 200 kg menej. Čiže čas na úrovni hodhečov B segmentu je vzhľadom na podmienky veľmi rozumný výsledok. Nová Octavia RS možno nie je najrýchlejšia Škoda všetkých čias, lebo na rovine by ju predbehol štvorkolkový plnotočný Superb, ale v zákrutách by sa nedala a štvorkové RSO je asi aktuálna topka bežných Škodoviek. Šulko ale tlačil si na tých zimných zbrčkaveli a musím povedať ale, že to bolo na oko pekné. Napriek zimným pneumatikám, ktoré vždy, ako je suchý asfalt, môže byť aj 0, ako je teraz, sú pomalšie. No. V podstate je to niekde na úrovni tých hot hatchov na letných gumách, čo je super. Ja možno iba som bol trošku maličko frustrovaný z toho, že som cítil, že tam je viac, že potenciál tam je a je to také brzdené, no. Že v podstate aj ten samosvor by ma mohol vyťahovať do zákruty, keby mu to dovolili výkonom. Tak je to maximálnou rýchlosťou najrýchlejšia Škodovka všetkých čias, tak to musí niečo strážiť tých ľudí, hej. Nemôžu im to len tak nechať, aby sa s tým niekde vybesnili, ale myslím si, že má to dobre našlapnuté, lebo teraz Octavia RS tej Rizzo benzínovej verzii začína tam, kde minule končila 2.4.5. Tak myslíš si, že čo, bude to najlepšia Škodovka všetkých čias, lebo ja mám knihu.
No ja ako ťa poznám, síce ja som tu Bčko, ale tentokrát chceš byť Bčko ty, nie? Áno! Toto je kniha, pri ktorej som mával možno aj mokresný, pretože som ju dostal k storočnici automobilky Škoda. Je to kniha, v ktorej je celá história Škodovky, odtedy ako sa ešte ako Laurín a Klement pretekali na bicykloch. Ja tu máme nejaké poznámky porobené a potom celá tá éra, kedy prišla 130 RS. V podstate je to 100 let najrýchlejších vozu Škoda. A kedysi som si myslel, že práve tá 130 RS z R-ky urobená, že to bude tá asi najškodovka. A keď som ju šoféroval, mal som tu možnosť dokonca aj porovnanie s RS-kou a preto si na to trúfam, lebo v slalome bola normálne rýchlejšia ako sériová RS-ka, tak ma zase začalo trápiť iné auto. A prostredníctvom tohto videa sa mi splní sen a ja vám ho chcem porozprávať. Priatelia, normálne som dojatý jak polívka, ty vole. 130 LR stojí predo mnou a ešte toto je taký zvláštny odkaz. Samozrejme nie je to ten originál, keď malo prísť Bčková skupina a o to ide, že 130 LR mala byť široká, mala byť nasadená do rally, ale vlastne boli také nejaké prvé výstrelky a toto sme tak na okruhoch mohli vidieť. Ale vlastne je to koniec éry auta, s ktorým sme my vyrastali. Máš asi aj ty spomienky. Tak toto je auto, no nie toto. 120 bola to auto, ktoré mi dalo vlastne prvé šoférske zážitky. Ako 14-ročnému doteraz neviem prečo mi to otec dal šoférovať, ale vždy, keď sme chodili od Starkej Hriňova Balok, tak bolo miesto, kde sme sa proste museli vymeniť. Takže 120, ten základ má u mňa hlboké miesto. OK. Čo myslíš, budem rýchlejší na rýchlostke ako ty? Bojím sa, že budeš. Ale zase ty máš 240 koní a... Miško, poď sem. Ja vám musím ukázať dnes človeka, ktorý s tým jazdí rally na Slovensku a prišiel o rozum, požičal mi to. Nie, ja budem dávať pozor ako na vlastné, dokoľko môžem točiť? Do 8 v pohode. No, čiže 8000 škodovácky motor. Áno. Skús nám v krátkosti povedať, aký je tam motor? To je 1300. 1300 Felicia. Nemám presne odladených, neviem na koľko koní, na brzde som s tým ešte nebol. A 200. 200. Takže... To je aj maximálka v podstate. Ale je tam to škodovácké srdce, je tam to. No v podstate, keď som ja tak nad tým rozmýšľal a keď som listoval vždy v tejto knihe, tak ako keby Škodovka na jednom motore, na jednom bloku toho hodne akože odrástla. V podstate áno, celý svoj život, hej, ktorý bol v tej Škodovke, takže... No a my ideme zisťovať, či práve toto je tá najrýchlejšia Škodovka všetkých čas, ale pre mňa bude asi najsrdcovejšia, no uvidíme. Mám 5 rýchlostí však. Áno. A klasická manuálna prevodovka. Úplne klasika. A čo bolo najťažšie, keď ste robili túto rozšírenú verziu? Lebo nie je to sranda urobiť, tak aby tie kolesá boli až von? Ako celá najťažšia vec bola asi pripraviť tú karosériu, tú tuhosť, vyriešiť, ako to bude sedieť na ceste, veľa testov, to zlé premeniť a tak ďalej. Čiže to bolo asi to najťažšia cesta bola pripraviť tú karosériu, aby to proste na tej ceste hralo. A potom, aby si sa vedel porovnávať s tými, ktorí majú autá z fabriky. Tak. Čiže je toto auto urobené u teba? Nejdeš nám teraz rozprávať, že Sibera s týmto Kvajzar jazdil alebo niekto? Nie, to nie. Je to auto, ktoré som ja urobil za pomoci môjho otca. V podstate stavali sme ho 3 roky. Prežil som s ním fakt kus svojho života. A vlastne snažili sme sa napodobniť tú LR-u fabrickú a vlastne s ktorými aj jazdíme a myslíme si, že sme konkurencie schopní a zatiaľ sa nám darí, takže... Takže porazíme Šula? Sú to aj rovinky, no. Ja už som ho raz porazil na iste... To nevyťahuj. To bola dobročinná akcia. Ja, dobre, okej. Ja už som ho raz týmto autom porazil, takže si myslím, že by to mohlo výjsť druhýkrát. No dobre, uvidíme. Ukončíme slovami Polívku, ktorého si spomenul. Ideš jazdiť? Áno. Tož chuť by bola. Tož chuť by bola. OK, tak poďme na to. Každé obdobie malo svoju najrýchlejšiu Škodovku alebo odistený granát. No občas to vybuchlo v ruke. Ale éra zadného pohonu s motorom uloženým za zadnou nápravou je pre nás asi najsrdcovejšia. Bolo to obdobie poznačené východným blokom a zároveň túžbou víťaziť na západe.
Toto sa nebude nikdy opakovať. V oklieštených podmienkach vznikali autá, ktoré dobili Akropolu a dokazovali, že škodovácka 1300 vie miešať karty aj medzi autami s objemnejšími motormi. Legendárny škodovácky štvorvalec bol na tú dobu v podstate zázrak. Pri listovaní histórie cítiť obrovskú túžbu dať Škodovke viac objemu a viac koní, aby to hubáček s Alpinou nemali ľahké. Ak máte pocit, že Škoda 130 LR, s ktorou sa práve zoznamujem, je nejaký hybrid a nie úplne čistá B-čková LR-ka, máte pravdu. Ale práve rôzne hybridy boli signifikantným znakom obdobia labutej piesne motoru vzadu. Škoda 130 LR bola najrýchlejším autom tejto éry a tento obrázok to dokumentuje. A pri pohľade na túto fotografiu a text pri nej mi naskakuje husia koža. A v tejto chvíli začína moja jazda. Vychutnajte si prvé kolo, ktoré bolo napokon z tých troch aj najlepšie. A tiež vnímajte pieseň motora, ktorý je v škodováckej histórii zapísaný zlatými písmenami. Toto bolo skutočné škodovácke srdce. Made in Čechoslovakia. Na prdel riadne! Som zvedavý. Vôbec nemám šajnu odhadnúť, že aký bol ten čas. Podľa mňa bude blízky. No pochop se! Aj traj, podaj kant. Ja som ti typol 1.42. 1.08. Aha. Ale, Šulko, 1.08. Akože, pneumat, neviem sa oprieť na brzdách, do toho som letel. Neviem, či idem, ale tak nejdeme už asi kolo dráždiť. No. Však akože kľudne si daj a 3 sekundy tam asi nie sú. Takto. Octaviu RS som nedal. Ale taký Opel Adam S dostal na frak. A keby sme poladili podvozok a ešte vybrali lepšie pneumatiky, možno by sa bolo aj Polo GTI zapotilo. Ale v motoršporte keby neexistuje. Neviem, či ste si stihli všimnúť, možno to nie je až také evidentné, Sensei nerád prehráva. Tak si zobral na pomoc toto. Fabia R5. Áno, ani Octavia VRC, ani Fabia VRC, ale Fabia R5 je najrýchlejšou a najúspešnejšou Škodou všetkých čias. Ani jeden mladoboleslavský model nedosiahol v majstrovstvách sveta rally to, čo Fabia R5. VRCčka boli vo vrcholnej kategórii, ale nedeklasovali svetových hráčov tak, ako Fabia v kategórii VRC 2. Fabia R5 vybojovala za sebou 4 tituly majstra sveta. Automobilka vyrobila vyše 360 takýchto exemplárov, ktoré stáli 2600 krát na stupňoch víťazov a 1102 krát absolútne zvíťazili v rally.
Fabia je jednoznačne najúspešnejším vozidlom svojej kategórie. A táto Fabia R5 Evo alebo ponovom Rally 2 má pohon všetkých kolies. Hmotnosť iba 1230 kg a dĺžku necelé 4 metre. Za to šírka vzrástla na 182 cm. Toto je 5-stupňová sekvenčná prevodovka, ktorá spája motor s kolesami. Základné parametre 290 koní a 425 Nm môžu byť mierne vyššie a poladené ako v tomto mojom prípade. Teraz má Fabia R5 pokoriť rekord našej trate a získať ďalšie víťazstvo. Nebojte, je to fér voči ostatným autám tabuľky, lebo táto Fabia má silný handicap v šoférovi. Pred nájazdom do prvého ostrého kola som s ňou absolvoval 4 km v prejazdovom režime. Navyše niektoré pneumatiky mám značne použité a v hlave mi svieti kontrolka ceny. Táto Fabia stojí bez dane 230 000 eur. Je to jeden z vysnených momentov, ale verte, že teraz by ste sa mi krvi nedorezali. Zisťujem, že volantom točím viac ako treba, robím jednu chybu za druhou. S autom, ktoré sa úžasne ovláda, radšej krízový moment skrotím v počiatku, lebo nechcem predným spoilerom brať kužele. Ono aj tu nárazník hodne stojí. Toto nie je vzrušujúca jazda, toto je automobilový vesmír a stav bez ťaže mysle. Rekord tejto trate tesne pod minútou drží Porsche 911 GTS s podstatne vyšším výkonom. 500-koňové mašiny sú tu za hranicou 1 minúty. A zdá sa, že v druhom kole o najlepší čas nezabojujem. Na ľavú zadnú sa už asi nemôžem spoľahnúť a varovanie prišlo včas. Sensei bol ako tlač na pílu. Ty kokso. Asi to nebude také easy s tou R5 úplne. Ibaže poďme rýchlo. Lenže na prekonanie rekordu mi ostáva jedno jediné kolo. Mám za sebou sotva 8 km jazdy a pred sebou ešte 1350 metrov jazdy na čas. Tak si ich vychutnajte so mnou. Budem sa snažiť ísť čisto, jemne a s ohľadom na stav pneumatík. Ale tak ešte si troška užijem. To zahýba ako žiletka. Podľa ňa má toho Sensei teraz úplne, že plné ruky, ale perfektne to zahýba. Hopa! Dobre, to bolo pekné. Sensei nám tu dostáva do ruky asi trochu. Tak dostať to do ruky, to by dlho trvalo. Ale pod kožu mi Fabča vliezla na prvých 10 metroch. No, hoci prvé metre neboli úplne ľahké. Asi sú na odpis. Tak ako sa hovorí, dopil si do dna. Ale že úplne ešte som si aj vylizol. Bez tréningu som zajazdil čas 58,73, čo je o vyše sekundu lepšie oproti Porsche 911 GTS. Máme rekord kola,
máme najúžasnejšiu Škodovku histórie, spálili sme veľa benzínu, zničili pneumatiky, ale viete, čo ma na Škodovke asi najviac teší? Že má 125 rokov a v tej 125-ročnej histórii nikdy neopustila motoristický šport a to ju drží a preto je to okrídlený šíp, ktorý si právom hovorí, že je okrídlený. A tak ako to Lavrinovci, Klementovci začali s bicyklami, že jeden bol za taký klasický marketing a druhý za ten športový. A ten športový zvíťazil. A ja som rád, že toto bolo najrýchlejšie auto mojich detských čias, ako štvem, že som tú Octaviu nedal dole, ale poladíme trošku. To je najväčšia srdcovka tých mojich rokov, ešte viac ako R-ka. A toto, nehodí sa to dávať autám, ale ja to urobím. Najškodovka všetkých čias. Ako výložky, no dobre, Jožo, pekne to bolo. Výložky! A počúvajte, toto je taký malý predvianočný darček pre vás, pre divákov, pre nás to bol veľký dar. My sme chceli aspoň trošku zdieľať tie emócie s vami a máme za sebou všetci ťažký rok, tak dúfajme, že aj ten motoršport bude ďalej žiť, aj vaše kaviarne, všetko. Držím vám palce, držte sa a s úsmevom ideme na to. Ahoj. Ahoj. A ináč, ty, čo si správne typol Fabiu R5, máš garážovské víno.